Jak poznáte sektu, tak si poslechněte, jak určují tzv. Odborníci, jejichž názorem se většina řídí, kdo je sekta a kdo ne. Práve tu na tento prezident Racirsu, tej ruskej vlastne organizácie, je vlastne človek, ktorý v roku 1993 zaviedol do používania termín totalitná sekta, čím vlastne sa začalo nálepkovať a stigmatizovať to. Zároveň sme našli video, ja som sa s ním dívala na nejaký jeho prejav, kde sa veľmi hrdo pyšní tým, že vyhral 5 súdnych sporov, vďaka ktorým teda, akože síce teda nemajú precedentné právo, ale akože sa vytvoril taký kvázi akoby precedent, že teda akýkoľvek človek už len z toho dôvodu, že má taký pocit, tak môže akúkoľvek skupinu vlastne označiť sektou bez toho, aby mal nejaké stíhanie vlastne, hej, to znamená jednoho dňa rozhodne, že bez dôkazov zrieme nálepku a vlastne